Ahoj všetci, vítam vás pri našom prvom Let's Play z League of Legends. Teda ja som Filco, je tu so mňou ešte Dominik alias Glazed, to je ten Badalone, a potom Smog.sk, to je Mišo. Vítam. Vítam, ale čau. Dobre, čiže tým, ako môžete vidieť, ja som Blitzcrank, potom Ezreal je Badalone, teda Dominik, a Smog.sk... Kali. Teda Mišo je Akali, no, vidíte. Akali forever. Oh, pardon, to je systém, je nejaký lag, nevadí. A nakúpim si všetko, čo mám recommended, podľa mňa to je celkom dobré veci, aj keď... A teda idem... Môžeš recommended? No, tak... Nie. Ja mám takže recommended celkom v pohode. Čo no, niečo k hre, dobre, tak... dali sme si také... Teamfight, summoner spely, vidíte, ja mám heal a bariéru. Ne, ja som nemám. Užil heal! Triple heal. Ja som to videl, Filip. Zandujete, nevadí. Bože. Ale Bože. Ešte aj chalani majú heal, tak to je v pohode. Hej, hej. Dobre. A máme aj potiky, to je v pohode, dobre. Prežijeme to. Máme vražednú teamfight kombináciu. A proti nám je Sešta, nejaký, neviem, teda, sorry, že som prečínal nick, ale Evelyn so skinom, Cho'Gath so skinom a Shaco ten bez skinu. Raša! Počkaj. Počkaj, a majú tak no Slováci to budú asi. Dobre, spýtal som. A dobre, tak ja niečo poviem k tej hre, hráme 3v3, áno, a proti nám, to už spovedal Filip, kto je. Takže tak. No. Japan. Sú Slováci. Gris. Počkaj, tu nám. Magiar. Magiar. nič proti menšinám. Nič proti menšinám. Ja nechcem ale dávať pool na toho Gipsy. Tohto. Počkaj. Magiar. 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 Púlnem ho, púlnem ho. Poďte, poďte. Oho, krása. Ty, to je Lacher, to je Lacher. Ja som myslel Ignite. To je Lacher, bože môj. Jak to môže je to taký? No tak pardon, za výraz. Ešte jeden pula je mŕtvy. No už ho zabi. Pekne. No, než som chcel ešte robiť tutoriál na Rengara. Ne, to som myslel, sorry. Som chcel robiť tutoriál na Rengara, ako dať First Blood. Možno ste to už videli, ale tak ako, je to úplne garantovaný First Blood. Ako dať First Blood? No, musíš si nabiť fer, a tak poviem teda základné teda veci, ako dať ten First Blood a potom to upresním. No teda, treba si najprv nabiť Ferocity, keď neviete, čo to je, to si také niečo, proste niekto má manu, niekto má tu na túto... Power. Nie, no. Energiu, no. Energiu, áno, energiu a on má Ferocity, Rengar, čo si nabíja útokmi. Kde? To máte, chlapci. No, ale už si basically flashe, to je jedno. Bože, oh. Mišo zdrhaj, Mišo zdrhaj. Mišo zdrha. Nemáš žiadny Mišo. Práve na to sú tie noobské teamfighty, poďte na nich, oni sa zdrhnú. Inak to by bol, to by sme dali tu Evelynku. Čiže ja jedného chcem... Filip, nemáš už nabitý heal? Ne, ne. Ja skapem, help me. Neskapeš, neskapeš. Kill. Ne. Zabij ho, zabij ho. Čakaj, ale toho dáme. Toho dáme, pozeraj. Oh my ignite, je mŕtvy. Mišo. Aha. Čo ja nič, ja som chcel, že či ešte nezabijeme. Počkaj, 5 sekúnd. Ja 5 sekúnd. 4, 3, 2. 2, 1 šart, uteká. Vláti bariéru, Filip, hoci bariéru. No ja som to, počkaj, ja mám potiky, jasné. No poťahni, poťahni. Jo, je mŕtva. Bum. Yes, tak to sa zaují u nás. To sú tie lamacké teamfighty naše. Ale tak celkom sme ich rozbili, ako, neviem, možno nebudem pre vás teraz taký zaujímavý teraz môj pohľad, lebo nebudem, keďže mám support. Lebo Akali je král. No a jednak, ale keďže som support, tak zrejme budete hlavne vidieť asisty, ale tak celkom slušné si môžem povedať. Môžete ma aj pochváliť niekto, ako, lajkom napríklad. Takto. No, super, nám zobrali altár. Dobre som sa healol. Asi dá tento. Magiar. Blitz noob, srandujem. No ešte, že tak, Mišo. Počkaj, tu je nejaký typek. Ne, není, čo? Som sa sklamal. A je tam. Zdraj. No len keby sem príde Mišo, tak to by sme niečo dali. A ešte mám ulti. Teraz sme s nimi dobre vybrali. Teda krem toho double kill.
A jeden z nich si mi mohol nechať, počkaj. Á. By som ich... Neviem, koho mám pritiahnuť? Konečne hra, keď nie som podfidený. Konečne hra, keď nie som podfidený. To Evelinku, ale počkaj. Ale potom, keď sa nafidí, tak ho nedáme. No, to pravda. Ten Cho'Gath, to má tak hrozné toto. Cho'Gath, Cho'Gath. Á, nevadí, pekne. No, nevadí, to je až jedno. To je mŕtva. Hohoho! Poďte, poďte. To si robíš ten? Ne, či Dota to proste... To je nejaká Dota proste, to je... To proste sa... Nedá sa uísť s takým životom. Čím som ju dal, chlapci? To som ju dobre pritiahol, toto. Dá sa to, keď si... No počkaj, teraz oni sú zase v tých kríkoch. Noobkovi, ja si myslím, že ich nevidím. Ešte máme noob... Ne! Dobre! Ale... Za chvíľu mám heal aj bariéru, tak... Skončili. Čo to je? Ne, Ježiš. Ten krpatý debil. No teraz som si bejstol útok. Jak na to sa dá... Ináč, on dosť bejstuje manu, ten Cho'Gath. Netvrdím, že ja ne, ale... To je moje poslanie. Ja dosť bejstujem manu. Bože. Musím ísť naspäť. To bol dosť bejst. Musím ísť naspäť, už to nemá žiadny význam. Potom budem mať aj bariéru, tak to náknem. Pre vás špeciálne. Ináč, top nám ešte to... Ešte nie, ešte si sa top, to je iba súboj minionov. To je nič. Idem na to. Nechoď práve, čik. Neoplatí sa. Čakaj, však nemáme altár, bože, my sme sprostí, bože, že som mŕtvy. Nie som mŕtvy. Nešiel ho, no tak ne. Ste mŕtvy? Nie sme mŕtvy. No tak ale zdrhnite. Míšo, majú oni tretieho, kde? Míšo, bež ty na top, no však ne, Evelyn, Cho'Gath, Shaco. Ty vole, pomoc, prosím. Míšo, poď. Jo, dobre, je tu Tureta. No. Ježo, ona to ide pušnúť hore, no však. Idem back, ja mám... Ja idem top. Pozor, tie minióny, lebo tie minióny tu dávajú väčší damage ako... No však, preto tam chcem ísť. Áno, idem, nepinguj, prosím ťa. Nech to vyzerá nejako. Hlavne nefacepalmujte, keby robím niečo zlé, dobre? Blitza nemám kúpeného, čiže moc ho nepoznám. No ale za Blitza to je najlepšie, keď ho priťahuje. No veď, to je strašne opäť to priťahovanie. Poďte, chlapci, poďte dole. Mišo... Idem. A dobre, to v pohode. Čiže oni sú 3-3-4, to pre boha. Však oni tankujú Turetu, sú krásne. Tankujú Turetu na... Ne, minion sa som priťahol. Nevadí aj minion, niečo. No si poďte, ja ich obíham, poďte. Čakaj, nechaj, už si vystrašil. Ne, čakaj tam, prosím ťa. Čakaj tam, je psovitý kokos. Miesto. Čakaj tam. Boha, ja minion. No, keby, počkaj. Tam má klona, že? Hej, ja použil, nemá ultinu, ty voleček. Aj tam. Ej, to ste mi mohli niečo nechať, nemať. Ja potom s ultinou budem vyžierať. Ty máš bariéru. Hej, no, počkaj, tvoja ultina sú tie také blesky, ako keby... Hej, no, počkaj 6 sekúnd, aj mŕtva Evelyn. 3, 2, 1, čakaj. Poď. Ťahaj. Ježiš, tento krpatý šakos prostý. Chlapci, už som wasteol aj ultinu. Ty si wasteol ultinu? Áno. Ty už máš ultinu? No, a však to je 30 sekúnd cooldown, ale som už chcel nejaký kill. Ja som wasteol... Teraz sme mali chvíľku takú... ...napetu, ináč 6-1. 2-0. 6-1 akože tým. No. Ja viem. Si myslíš, že ma zabije, ne? Či nie? Sa? A to som dal, ja som bol, chlapci. To bol Ignite. Mišo, chceš heal? Ne, hej. Neviem, že ja ti dám heal tiež. No, tak... A ja? ešte jeden heal, a ja už mám plný, ja to nejdem teraz vystať. Necháme si do team fightov. Čo je to dal heal? To je taký opäť ten heal. To všetko opäť bol. To je taká hovadina. Hej, to sme nezadili. Ten heal, no, teda, nie akože veľkom. Kam smysl, ježiš. Oh, ty vole, to už je asi o centimeter. Ide, poďme zobrať ten altár, ja... Oni tu, hej, poďme. Jak tuto. Páni majú dva altáre. Oni na to majú hlavne dosť goldov. Niečo, ale hlavne, že najlepšie, že majú nakúpené toto, skiny, jak páni. A nevedia to ani hrať poriadne. 3, 2, 1, počkaj. Utekajú. Ow. Niečo. Yeah. Oh, ten je mŕtvy. A Kali je král. Yes. Keď si dal cíl. S poslednou touto. To treba. Manou. No poďte za ňou, no magicals to me. Ja keby niečo mám... Poďte druhý altár. Počkaj, koľko many? Mám málo many. Nepúl niečo? Čo púlnuť? Pomeň zatiaľ ten altár, ale mohol si púlnuť... Potrebujem Rakit Grab, ja vám ich dám naspäť a potom si ich zabite. Počkaj, Mišo... Ja typujem, že bude Surrend zrejme.
chlapci, toto. 1-0-7. Zahrám si asi nejakú dobrú takú podlhšiu. Aha, už ku mne idú. No bežte sem ale. Aj tak počkaj. Equalizer. O, dobre. Oni mi nedávali skoro žiadny. To bolo veľmi dobre. Poďte sem do kličku. Ale hlavne mi skoro nedávali žiadny damage. Ty môžeš plniť, môžeš plniť evoku? Najlepšie je za minion. Má jak cooldown na tie kraviny, ona na to má vôbec cooldown? Ježiš. No, pozor. No, dosť malý. Poď tam, poď. Ne, sorry. Jak to, že to... Á, to bol fail. Ježiš, to si, jak si to dal, však to ani nebolo. Ja viem. Ale mám, znova mám manu, ty vole, ja mám nejaký strašný... Respawn. Regen money. Á, ale nechajte ma. Respawn money. Respawn money, aj tak sa dá. Lipovi sa jedinému na svete respawnuje mana. To sa naučite, čo? Á, ne. Keď to budete vedieť, tak potom. Ty vole, minion, aha, ja tu je ten šakov typek. Typek. Ježe tu minion obsa... Ježe tu minion obsaďuje toto. Môže to obsadiť checkwing box? Ne. Ineč vy ste... Aha, ne, tu ste, dobra. Už som sa bál, že som tu na to sám. Mišo, zdrhaj. Zdrhaj a... Tu Evelyn, no jasné. Ej, da. 1-0-8, tak idem na asisty. Však support na čo robíš. Celkom záživné video, ale čakal som, že to bude napínavejšie. To by bolo možno aj zaujímavejšie. Cez, ako... Pre divákov. Podľa mňa to bude dosť... Je to v pohode. Dobrá. GG, akože, ak sa vraví. Yes. Ulti? Ne, to som len proste dal Včko a furt som ho damageoval. No magic goes to me. Ome to. By the way, nemám na Blitzcranka žiadnu taktiku, takže... Oh, help me. Som bol afoká, dal som kill. No to by je jedne, Mišo. Dobre bolo. Ja by som ho pritiahol. Sa na nás pustil, jak veľký pán. Dáči mu menší damage, mám ultinu, to by som ho dorazil. No Veček, počkaj. 4, 3, 2, 1. Dobre, Mišo. Čo gata? To je ultinu, to sa naučite. To je, to je. Ježiši. Absolutný mi... Facepalm. Nemám heal, nemám ani bariéru. Ani ja. Ani ja. Toto tu zabite a máte z toho heal. No, dobre. Čakaj chvíľku, chvíľku čakaj. Pomôžte mi. Vidíte, ak som saveol teraz? No, ja som mŕtvý. Zabite to. Aspoň nie tu ešte. Ne. Zdraj, prosím ťa. Pekne. Ne. Flash! Fuck you. Jo, ja mám hydru. Ne, ona ma zabila. Čože? Dva št... Ale to čo dala? Ona dala si ultinu. Ja som už nemal manu. A kde je? Nevieš, kde bol Fury? No, ona už po Turetov, to už není šanca. Tam niekde. Tam 2 sekundy, ultina sa neoplatí, dobrá. Nedávaj už ultinu, určite ne. Ne, určite. Vierne sa bylo. Mám postane niečo na životy. Že? Takto. Alebo radšej ne. Postavím. Ďalší Ruby Crystal, aby sa nepovedalo. Len škoda, keď mám heal, tak ju zabijem, lebo ja nemám žiadny damage, to je moja škoda. Ale už mám heal aj bariéru. Fú, to bude teamfight. No, už sa roz... Šako, 1-0, toto nenávidím na Šakovi. Fakt. Ja furt říká. Čo nenávidíš na Šakovi? Fakt, však Šako má 1-0, to jak je možné pri nás. 11-4 vyhrávame na Daddy a všetko prežil Šako. Musíme ho viac fokusovať. Ja pomer. Polni ho. Heal. Help me? Maybe. Ne, áno, možno. Ježiš. Keby som stihol dať dečko, tak mám pekne. Ó, pekne. Áno, dobrý, ja si chýlim, ja viem, som tam. Ja som ich všetkých zabil aj tak, tak kľud. Ale ultinou som to pomohol. Že chýlim. Áno, áno, pomohol. Áno, bolo to všetko moje, je to moje. Je moje to. Čisto tvoje, a Miša má veľa asistov. Ja mám veľa, nemám. 11. Nemáš. Tak lebo sám sebe si neviem asistovať, sorry. Teraz facepalm, použil som ultinu, ale tá ultima má cooldown 30 sekúnd, to proste. Si použil ultinu na miniony, akože fakt? Fú. Veš, zabij ho, či po, teda pomôž mu.
okolí. Áno! No jasne, vyšlo. Zabil by sa. Po troch. No, poď tam, poď ne? Poď naše kap, poď. Ne, poď naše kap. Dobre, pomohol by si mi. Mišo, nemohol by si prosím ťa začať fokusovať? Ja, čo však, ty sú strháš. No ale by mi sa toto čili, chápeš? No tak ty si tam. A to je shaky, shaky. Nemám žiadny armor. Nájdeľ, mám Magic Resist. Ináč Magic Resist by som mal stavať, teraz nad tým uvažujem, však proti nám sú... Tak musím postaviť Banshee's Wail. Lebo však proti nám sú... To je samé APčka. To je taký križ tam Banshee. Sú to Slováci, ja sa ich to ešte raz pýtam. Slováci? Slováci? Na niečo vôbec rozumie. Raša. Da. Tak to sú Slováci. Čistý. No. Ne. Ježiš, že mi mohol... Bože, sám... Magiar. Magiar. Raša? Da. Magiar. Da. Da. Niečo po azbuky treba. Po azbuky. Po azbuky. No Mišo, daj, neprepni si na azbuku, buď král. To nejde. Poď na to však, pekne. Nenapadný v tom kričku, bože, ho si tu zahraný. Kde je ten šaci? On je furt zdrhá ten rúf. Ja to nenávidím proste, však to... Stačí teď klóna, je tu. Aspoň, že sme ho zabili. A má 3-1, to jak je možné? To je nejaké opešako. Však je. Nič je, no. Ale nemá skin z nich. Najenž najlepší je z nich. On si dá dvojníka, on sa vie flashnúť, on sa vie zneviditeľniť. To proste šeba, treba keď tam je on rozutekať sa na všetky strany a dúfať. Hej. Ale oni to furt nesurendujú, 14-6 na chvíli, šako vzadu. Áno, budú to, je 15, 15. Poďte, poď to pušnúť, kým šako je tam. Ne, šik, ale poďte na nich. Nechvíli bude. Chvíli, počkaj, my to zaťa pušneme, myšli. Akože som skiller, ale sám ich nedám. Pozor, za nami je, za nami je. Čo to dáte? 2 versus 1, jak nič. Poď na nich, poď na neho teda. Poď. Idem za vami. Kill. Dobre som s ním. Ty vole! Dobre som s ním vybabral. Jo! Ale zohorel si, Mišo. Nevadí, ale dal som si... Prdpladné. Dominik, poď pušnú tú turetu sám. Poďem si hnivu. Ne, radšej ne. Poď. Filip. Dajte to, pušnite tú turetu. Nemôžem ja. Ty si tank. Ja viem, ale nemám život. Neskapem. Ne, neskapí, dajte, choď. No tomu ver, že skapem, no. No to ste robili. Ešte skapali. A ne, Filip uteče. Kolizer. Bez problémov. Pardon. Najväčšieho klukových ešte. Priťahne ho sebe. Počkaj, však ja ho potom priťahnem. Nech si všetci nádej. Všetci máme celkom dobre skore, by som to povedal. Počkaj, ja idem. No, skoro celkom dobre sme to vykombinovali. A ja idem asi naspäť. Ideš back, dobrý mana regen, neviem, však chvíľku som to mal, už mám skoro, no tak neplnú, ale polku many už mám. No, to máš pravdu. Mišo, ne, no to pravdu. To nevadí. To si mohol. Čo, koľko stojí to? Ešte 980, no to je jedno. Rýchlo pušníme a vyhrajme, je to. Ten top treba pušnúť, čak tá tureta už je na praškoch. Na praškoch. Ja mám surrender. No, tak dobrá hra surrender. Teda. Tak teda ešte poviem k tomuto hre rýchlo, čo najrýchlejšie, tak dúfam, že sa vám diel páčil, ak áno, tak like, subscribe a subscribe. Dúfam, že sa vám to páči. A vidíme sa na budúce. Na budúce. Čaute. No.